Počkaj, je zelený. Bielo, malé. Láska, brod je iba zelený. Ale môže byť aj hnedý. A môže byť aj biely. Bielý nie, biela nie tu. Ale biela sa mi zmiešala. Hej. Modrou a stala sa taká iná. Biela s modrou, to je aká farba? Modrá som mala. Biela, keď sa zmieša s modrou, tak je aká? Želka. Ona sa mi zmiešala. A tebe nie. Aj nie. Aj nie. Aj áno. Nie. Áno, zmiešal sa to. Nie. Zmiešal sa to. Zmiešal. Áno. Veronika, to čo má byť? To nebo. To nebo. To je smiešané. Už je smiešané. No? Ty. Veronika! Dva.